Super, máme to. Jaký vysviatý? Na čo sa budem stresovať? Dobre, si hotový skoro. Skoro. Ako to máš stresovať? Preto aj voňavka tam je Prada, lebo sa volám Prada. Najprirodzenejšie ružičky vraj. Statočná manželka je korunou svojho manžela. Bola som zvedavá, tak som hľadala, koľko taká koruna na hlave váži. Hold me close, never let go. Našla som zmienku o Dávidovi, ako získal jednu, ktorá vážila talent. To je v prepočítaní na našu váhu 36 kg. Let's write a story where love's every line on the page. A na to, aby ste takúto váhu na hlave niesli, potrebujete ako muž stať vystretý, neskláňať sa len tak kade-tade, neotáčať sa všetkými smermi, ale držať svoju hlavu, plecia a chrbát rovno. Byť celý vystretý. Lebo dôvodom vašej hrdosti je veľké požehnanie od Boha, a to žena vášho života. Amen. I found you, you found me. Oh darling, I've been praying to someone, praying for someone like you. Amen. You're my missing piece. Oh darling, I've stopped praying for someone since you came.